Tento rok sa na našej škole uskutočnila medzinárodná súťaž Matematický klokan. Sem si môžeš počítať moci kde, lebo je to tvoj test a keď už budeš mať všetko hotové, že prejdeš všetkými príkladmi, až potom začneš robiť krížiky a vám poviem 10 minút pred ukončením, že už je 10 minút do konca, už pomaličky robte tie krížiky. Na stranu 11. Každý si našiel? Takže pripravíš sa, môžeme začať. Ja mám 11 hodín, 3 minúty, takže do 12 hodín, 3 minúty budeme písať. Všetkým zúčastneným žiakom a prajeme im veľa odvahy a sily do ďalších súťaží. Pre štúdio Angela Eliška Ištoková.